Čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa. V dnešnom videu som sa rozhodol, že 24 hodín strávim v Stop Shope a uvidíme ako to dopadne. Ale ešte predtým vás chcem poprosiť, aby ste dali like a odber. Veľmi ma to podporí a blížime sa k 400 odobrateľom. Takže ideme momentálne do jednoty. Bagety? Nie. Ideme si kúpiť také fajnutky, aby sme prežili celý tento krásny deň. Keďže kedy to zavierajú vlastne? Proste takedy zavrú, hej, kamo, dáva to zmysel. O 9? O 8? No, proste takedy zavrú? Nie, to sa tak o 10, nie? Nie. Da ktoré obchody sa zavrú o 8, ale potom sa dá ešte sú na chodiť. Proste uvidíme, hej. No, a momentálne si mi kúpiť takú vodu, dať čo na jedenie a uvidíme vlastne, že čo si kúpime. Takže za chvíľku sa vám ozvem, keď si niečo kúpime, OK? Just give me a second, lebo toto bude na dlho. Ahoj, bereme vodu aloe vera za 70 centov, 77. A ty môžeš si ešte zobrať tyčinku, tak idem asi aj ja zobrať a čo? Tak tebe? Dobrá, takže môžeme ísť, hej? To prežijeme najbližšie 2 hodiny. OK. Kamo, hlavne nám treba taký cukor a proste vole, chápeš. Každopádne, neviem kamo vôbec koľko hodín, ale proste chcel som povedať koľko hodín, ale fakt neviem. Takže asi vám nepoviem, ale to vôbec nevadí. Hlavne, že máme vodu a aspoň 2 dely, no čo už. Lepšie ako nič, že? Ty koľko máš slove? To je super, kámo. Detail. Nice. Pre túto, jak sa to volá? Pre poisťovňu. Pre tú poisťovňu. Čú, bože. Joyky. A daj také malé mice typu. Ktoré to sú 50-ky, čo? Najmenšie tam daj. Koľko ešte chce? 70? Ježiš. Tým, aké máš to pocity? Sladké. OK, real. Kámo, 30 centov pro seba, to je... Ešte aj freaking daň, či čo to je, ty kokos. Čaká, 19%. 40 centov sme dali štátu. Počkaj, chápem to správne, mi predávajú petardy, keď je proste po Silvestri. Hej. Chápem to right? Ale možno už nedávajú, možno už iba, vieš, že dávajú preč. Ja viem, to asi fakt máme iba balia, vola. To je asi real. Nedaj nám sa tak voda, čo? Asi niekam. Dobre, ideme do formuly. Máš stick? Už som sa zlakúšil. Teba. Yes. Každopádne ideme hore a ideme sa tam sadnúť. Čo? Každopádne dúfam, že ma dobre počujete, kamo, tak nebude dobre počuť, tak to bude mikrofón, tak sme... Nie, kamo, ten mikrofón sú mega dobré. To je ako, a 3 sú tam. V tejto jednej kamere. To je mega, vieš. 3 mikrofóny to už je, kamo, až tu máš, by som povedal. To je OP, kamo. To nemajú žiadne. Tomu, no koľko? 2 majú. No 2 môžu mať. Spredu, zozadu. Toto má spredu, zozadu ešte aj z boku. No. To je proste top, kamo, akože... Chápeš. A je tu strašne teplo, takže nebudeme musieť aspoň vole sa zakrývať perinami, ako niekde, kde sme v lese a proste je nám zima, kamo. Ja neviem, vtedy, kamo. Vtedy, kamo, isto majú vtedy, vole, ona. Na tú sedačku by som sa olívať, ale... Hej, ale musel by si kúpiť, vole, za 15 € tortu, alebo koláčik, kámo, straťové stať 5 €. Čo si, no dvorfit, vole. Aha, tak juicy. Juicy zadarmko, kámo. Pocity z formule, ktorá je mimo provoz, či už nie je mimo provoz? Už ide, kámo, reálne, ty vole. Pre video to urobím, takže idem to skúsiť, hej, a ak mi to zožere peniaze a nič mi to nedá, tak je to na mne asi, ale... Takže eurovku tam, kámo, idem daj, vole. Ty ďalej, sadaj. Mám to, let's go. Sadaj. Čakaj. Keď už ideš. Tu máš toč. Tým joystickom potom ho preklínaš. Ja neviem, jak sa, kámo, do formule sa dá. Už si položím, alebo nie. Ja to už idem. Kamo, tej formule tam úplne lietajú, what the fuck, ale. Čo ako? Aha, keď nitro. 190, 200. Ty vole. Kamo, to má takého autopilota, nič nerobím skoro. Ja mám stále proste nohu na plyne a on to nič nerobí. Ak sa na to niekto pozerá z tých, čo mi chcú dať vodičák, tak ja neviem, či by som to robil. No keď sa počas jazdy pozeráš iba tak do mima. A ty čo robíš? Ticho, ja to som to nastal.
270 som šiel, kámo, to nemá nejak... Je to dosť dlho, vole, koľko to má byť? Minúty? Aj 2 minúty. A mám pocit, že už to prešlo. Že hej. Nevadí, ešte ideme. To je posledné kolo vlastne. Teraz dojdem. Kámo, to len tak v strede závodu. Kámo, ale akože nie je to asi worth it tie peniaze, ale kámo, tak vieš. Predstav si, že máš uflakané decko proste, ktoré ti úplne húka, že pustí ma. Tak za 1 euro to stojí. Lebo to decko si uvedomí, že to je blbosť. Dobre, kámo, poďme asi hľadu vole. Topánky, 300 euro. Panda Buy. Neviem, čo to je, kámo, za písmo. Nový znak. Napíšte do... No už nič. Ja som chcel, že napíšte do komentáru, vole, čo to je za znak, ale kámo. Takže momentálne sa nachádzame v Stop Shope v tomto krásnom elevátore, neviem, jak sa to povie, výťahu. CPPG. Čo si spravil s tou vodou, vole? Čo to... Tak ako dobre, no. Zoberú. Dobre, zoberú, no, ideme do garáže troška sa ochladiť, lebo kámo strašne teplo. Nachádzame sa momentálne v garážach Stop Shopu. A je tu pomerne dosť aut, ako nebýva to až tak veľa aut, kámo, keď sem chodím. Takže celkom dosť aut. Koľko je dneska? 3. Dneska je momentálne 3. januára 2025. Január, naozaj. Takže tak. December. Každopádne my tu teraz troška postojíme ako na faječke. A načo že som prišiel do zimy. Troška si tu postojíme a pôjdeme hneď naspäť. Takže tak, každopádne, ak sa vám začal video páčiť, dajte odber, dajte like. Momentálne sme sa rozhodli, že zahráme schovávačku v celom tomto Stop Shope. Timo sa niekde skrie a ja ho budem musieť nájsť. Povedali sme si, že to bude v hornom poschodí, aby to nebolo až také ťažké, lebo ja neviem koľko na Stop Shop, proste Stop Shop má pár tisíc metrov štvorcových. Si predstav, že sme ešte aj vonku išli. Kamo, to čo si, to proste to nedáš proste. Takže tak, a máme 6 minút na to, aby sme sa našli. A tak, takže ja idem si stopnúť 6 minút, Timo natočí svoj pohľad, už momentálne točí. Zapínam. Yes, už točí, takže môžeme ísť na to, let's go. Zapínam. Yes, už točí, takže môžeme ísť na to, let's go. No, vyzerá to tak, že pôjdeme takam hore, lebo musíme. 6 minút, to mám do času. Mohol by som ísť niekam dozadu. Možno do Pepka, alebo do Sinsaju. Cenačka. No, moc prehľadné. Nechcem ísť niekam ku oblečeniu, lebo tam vidno cez regále. Tu keby sa takto obzrel, tak ma hneď uvidia. To by som musel ísť do kabinky alebo niekam. Skúsim sa mu skovať vtedy a uvidím, za koľko ma nájde. Typujem 10 minút. Není to až tak veľké, že by... Ak mu to bude trvať dlhšie, tak je to Pepega. No, a teraz už iba čakať. Niekam dozadu ísť. Možno... Tu by ma nemusel ísť. Ja by som si tu takam sadol, ale tu nie je nikde. No a teraz už iba čakať. No, už to je nejakých 6 minút približne. Čiže je možné, že ho čoskoro niekde uvidím. Čiže skúsim sa tu aj niekde takto zakempiť a sledovať, či ho neuvidím. Akorát prešlo 5 minút a rozhodol som sa, že poviem troška skôr. Myslím si, že to absolútne stihol. Keďže mal hodne času, kam má to sa skryť. Takže idem za ním, uvidíme, kamo mňa veľmi zaujíma, aký jeho pohľad bude. Koko. Pozrieme ešte túto rýchlo Pantarej, čo je za mnou. Tam tiež nevyzerá, že by bol, iba že by povedal predávačke, nech ho tam proste niekde pod puls postrčí, to si nemyslím, že spravil. Idem pozrieť tedy. Ako to tu je? No. Tu ne, vyzerá, že by bol. Tu na tiež nie. Kamo, nikde ho nevidím, akože neviem.
Ja vám to otočím. Ste videli, že to nefejkujem. Jak to sa ne? No to má nikto. No. Tam kde je? Akože môže byť reálne hocide. To ma vôbec nedieje. Kam on sa mi strašne skryl. Kamo kde šiel? Ja neviem kamo vôbec kde je. Momentálne sa nachádzam pri jedle. Tu za mnou sú proste rôzne reštaurácie. Kamo, ale proste on sa mi niekde skryl a ja vôbec kamo neviem kde je, vôbec. Kamo, on tu proste nikde není, kamo, ja to nechápam, fakt akože akorát budem volať, že kde sa nachádza, lebo ho fakt neviem nájsť. Takže volám mu, že kde je, lebo fakt kamo, to je proste... No kde si? Neviem ťa nájsť, kamo. Nikde. Kamo, ja som bol všade už. Bol som tam, aj všade, aj vonom som bol, aj bol som pozrieť, ako je tá terasa, aj všade som bol, kamo. To fakt si vtedy, kamo. A kde? Kde sa nachádzaš vtedy? V ktorom rohu? Takže on mi teraz povedal, že je v rohu vzadu, kámo. WTF? No nie, dobre, tak idem tam asi, no. Dobre, čau. No. Teraz mi volal Adam, že obehol celý obchod a že ma nenašiel. Neviem, ako sa mu to podarilo, keďže som tu. Točím sa okolo celého tedy. Asi už 5. krát a on je iba pepega. Človek mu dá jednu úlohu, aby ma našiel a on ani to nevie spraviť. Tekár. Celý čas tu takto chodím. Smutné. Kamo, WTF, reálne, ja som tu takto chodil, kamo, to tam mám natočené. Ja som tu kamo reálne chodil, lebo som vravel, že tu často chodíme. Kamo, my tu často chodíme, chápeš? Ja som si vravel, že tu budeš, vole. A ty proste, kamo, ale ja mám doslova zabaj, ak som takto šiel, kamo, tu na takto proste po tej tónej. A proste ty si tu nebol. Počkaj, daj to sem. V postprodukcii to pozrieme a stavím sa, že my sme sa takto minuli. Stavím sa. Kamo. Celý to je insane. Asi 10 minút som tu, tak to bol trušlo, to je celé odpady. Kamo, to je insane. Oh môj bože, to je fakt insane. OK. Momentálne sa nachádzame v podzemnej garáži, kde není až také teplo. Teraz je kamo pekné bávo, čekuj. Neviem, či to dobre vidno. Neviem, či to dobre vidno, kamo asi nie, ale... No, máme tu tento hamburger, ktorý som kamo kúpil vtedy, keď sme hrali schovávačku. Aby sme tam neboli zbytočne ako blbí, proste chápeš, točiť a toto proste chápeš, aspoň aby sme tam nehali aspoň euro, kámo. My tu ideme teraz posedieť, počilovať, porozprávať a tak, kámo, za chvíľku už si myslím reálne, že je tma von. My si tu ešte troška posedíme, momentálne sedíme proste tu na nejaké kamo random v garáži, hej, tak to vám to teraz ukážem. Jo, môžete takto vidieť, proste sme v garáži a tak, takže sedíme tu a ideme troška počúvať. Pozrieme sa za chvíľu. Cmuk, cmuk. Akrát hlásili, že majú opustiť všetci priestory, alebo dačo v takom zmysle. Takže tak. Takže už pomaly pôjdeme. A bohužiaľ, proste nemáme čo k tomu reálne spraviť, lebo keď to zavrú, tak to zavrú, proste that's it. Takže toto video už je u konca, ak sa vám páčilo, dajte odber, dajte like a my sa vidíme u ďalšieho videjka. Samozrejme, nezabudnite sledovať môj Instagram, ktorý máte dole v popise a to je už na dneska všetko. Majte sa krásne, vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.